Ľudia mojo, už roky behám pomedzi vás za jediným účelom, že by som vás zabavil. A tak sluchám, tomu še páči ten vtip, tamtomu še páči zaš ten vtip. A tak som še rozhodnul, že urobím výber z tých vašich najžiadanejších. A tak sebe nalejce pohárik dobrého vínka alebo štamperličok, alebo sebe urobce dobrú kávu, šednice a sluchajce. Ja som vám mal odmala pedagogickú výchovu, otec me postavil na roh stola, rozsah ruky a hovorí: Ander, skoč! Ja skočil, on še uhnul a ja piščiska roztrepil. A on na mne pedagogicky Ander ani vlastnomu otcoj never. No a po takej výchove, už keď som bol starší, už som našol 5 prikázania, ktorých še trimem celý život. Dzeše pije, pijem. Dzeše jim. Dzeše bije, bijem še. Dzeše kradne, nepriložím. A dzeše robí, nezavadzam. Ľudia, ja sebe napríklad dneška všímam, jak mladý človek kurizuje. Co toto je? On stojí, ruka v kešeni, kúri, ona na ním zavešená jak u ciráku. To ja keď schodil zo svoju eržu, to ešte bol bonton. Šedzel som v parku na lavočky, ona prišla, šedla, ja na ňu kúknul, ona na mne, ja še na ňu ušmial, ona še ušmiala, pricáhla še ku mne, ja še odsáhnul. Cukerlíkom som ju ponúknul, zobrala, druhý cukerlík som jej dal, zobrala, jo, pážráva bola. A naraz vám skočí a oblapuje strom. A co ty oblapuje strom, keď som tu ja, ne? To jedno, drevo jak drevo. Ale v žali smeše. Nemôžem povedať, dobrá žena je to. Len jednu chybu má. Žiarlivá. Žiarlivá jak perun. No však maj na koho. Minule vám, ľudia, prídem z jednoho vystúpenia, lehnem sebe taký vyrobený, narazše vám zobudzím na pľaskanie. Tresk jedna, tresk druhá, reku, ošalela ši dzivče. Tá ty neznáš, že ja erža. A ty celú noc zo sna, Marčo, Marčo, Marčo. Reku, dzivče, maj rozum. Bol som na družstve, družstevníci še chceli pochvaliť, všetko mi poukazovali, medzi iným aj kravu, rekorderku, dojnicu. To še Marča volala, reku. O nej še mi šnilo. O týždeň prídem z roboty, ešte som len zvere otvoril. Tresk jedna, tresk druhá, reku, co je? Písala si to tá kráva z družstva. Ľudia, dobre, minule vám prídeme do toho našho obchodného domu, Priorirum, poznáte to. Také elektrické schody vás neša hore s polným bugilárom. Dolu ide se s prázdnym po obyčajných. Šetríme prúdom však. Ľudia ešte mi len vyšli hore a to tá najmenšia dzivka moja, Zuzka še volá, len tak dupkala. Ocec, kúp mi to tú bábiku, co špí. Kúp mi to tú bábiku, co špí. Buď ticho, reku, do svatoho, však to predávačka, nevidíš? Erža kupovala topánky.
37 malé. 40 malé. 45 malé. Ja už od haňby šol het do svatoho. A naraz mi hovorí, toto Anderku mi kúp, takže mi dobre vidí u nich. Dzivče, zlaté, však ty stojíš u škatuli, rekao. Skočíme do motora. Ja mám taký luxusný motor pre 20 ľudí. No to ja kerujem a 19 meciska. Jej furt papuľa behala. Reku, buď cicho, dzivčeta, ani nečujem, či som naštartovala, lebo to ne. Ľudia, prídeme na peršiu križovatku a už bezpečno sme haltuje. Reku, co je, chlapci? Strýko, budete fúkať do balona. No tam mne dobre neporažilo. Tá ja mám času tu balóny pre vás od deti nadúvať. Erža mi hovorí, Ander, nafúkaj, chlapci budú mať radosť. Ja nafúkam a oni jak tigre. Zelená! No a? Vy myslíte, že ja fúkam, jakú vy farbu chcete? Vodický preukaz. No tá už som še dožral. Tá ja ich vyrábam. Včera ste zobrali, dneška za špitac, reku, tá skaza. Po takým cirkuše som sebe povedal, Ander, pôjde sebe oddychnúť na to tu 2-3 týždňovú reklamáciu. Vybral som sebe Tatry, Erža me vyoblíkala tak, jak Hnežka. Co? Ozdanie moderne. Znáte, keď už toto mody prežilo? Ona išla za mnou s kuframi, bo nosiča som nemal. Prídem do Tatroch a taká mladučka, strýko, vaše papiere, budete spať v kežmarských žľaboch. Co reku? Ja tu za svojho peněžida, kde do koryta lehnem. Ja tam narobil cirkusu. Ono še už to vecka vyšvetlilo, ale ja už bol 2 týždne nervózny jak perun. Co to tá stará doma s korunami robí? Ander, príde deň skorej, prekvapíš ju. Prekvapila ona mne. Ľudia, ja prišiel domu, ja nespoznal vlastný byt. Ona ho zmenila od gruntu. Prikliet dala obložiť čarným africkým drevom. Jedalen zo sibírskoho smreka. Kuchňa z fínskej borovici. Chyža z kanadskej brezy. A v spálni chlop z českej lipy. Kamaráci mi hovoria, Ander, poďme do zoologickej záhrady. Reku, a na co? Ja mám zoologickú záhradu doma. Dzivky še maľujú jak nalpy. Syn kradne jak straka. Švekra šedí na peniežoch jak jaštrap. Žene chodí papuľa jak fliperovi. A mne hovoria starý somár. Ale išiel som a to še nemalo stať. Ľudia, tam vám bol jeden džvír, žirafa. 4 hodiny som chodil popod tú žirafu. Chlopi, keby my sme mali také dlhé kárky, jak dlho by to ceklo, co?